Toto je príbeh Jozefa, vzdialeného pravnúka Dávida, toho štiúplého pastierika a Márie, jeho snúbenice. Mária jedného dňa zažila niečo, o čom si myslela, že sa jej možno iba sníva. Zrazu pred sebou uvidela stáť anjela. Nevieme, ako sa cítila, ale možno sa jej aj triasli kolena. A možno sa jej podlomili nohy. Ale anjel, ktorý prišiel, jej povedal: "Neboj sa, Mária. To Boh hovorí vždy. Nebojte sa." A potom jej oznámil tú najúžasnejšiu vec. Že Boh sa rozhodol zachrániť svet. Mária, našla si milosť u Boha, povedal anjel Gabriel. Budeš mať dieťa a bude to kráľovský syn. Mária bola veľmi prekvapená. Ale viete, čo urobila? Mária otvorila svoje dlane a povedala Bohu: "Áno." Mária urobila miesto vo svojom srdci pre Božieho syna. A kráľ vesmíru, ktorý stvoril celý svet, celý vesmír, sa zmenil na malé bábetko, ktoré sa skrývalo pod Máriným srdiečkom. Mária urobila miesto pre Božieho syna vo svojom srdci i vo svojom tele. Je to tá najčudnejšia vec. Najčudnejšia vec na svete. Keď Bohu otvoríš svoje srdce a svoje dlane a povieš áno daru, ktorý ti chce dať, Boh urobí zázračnú vec. Neurobil ju len v živote Márie, ale môže ju urobiť aj v tvojom živote. Keď povieš Bohu svoje áno, tak Boh povie svoje áno tebe. Pán Ježiš zošlo svojho Svätého Ducha, ktorý bude bývať v tvojom srdiečku. A je to tá najúžasnejšia vec, ten najväčší dar, ktorý môžeme dostať. Sám Boh prichádza, aby býval v nás. Aby zmenil naše zlé dni na tie dobré. Aby sa zo slabých ľudí stali silní ľudia. A práve teraz ťa chce Boh chytiť za ruku. Chce zobrať tvoje dlani do svojich. Chce zobrať tvoje starosti, tvoje trápenia, tvoje potreby. Práve teraz ťa chce objať a vziať do dlani všetky tvoje obavy, tvoje strachy. A práve teraz ti nežne šepká: "Som tu, nemusíš sa ničoho báť. Raduj sa, veď pre mňa nič nie je nemožné. Sľubujem, že mám pre teba tie najlepšie plány. Sľubujem, že mám pre teba tie najlepšie dary." V Biblii sa píše, že Boh nám dal svojho syna. Ako by nám s ním nedaroval všetko? Boh ti chce dať všetko. Dáš aj ty Bohu svoje srdiečko? Tak, ako to urobila Mária? Povieš Bohu svoje áno? Dáš mu svoje dlanie? Svoje ruky? Svoje nohy? Svoj jazyk? Svoje myšlienky? Ak to urobíš, tak potom zažiješ ten najväčší dar. Potom dostaneš ten najväčší dar, aký môžeš dostať. Mária to urobila. Mária povedala Bohu svoje áno. A rozhodla sa, že bude tou, ktorá pomôže Bohu priniesť na svet jeho lásku a jeho záchranu. Dnes máme celkom jednoduchú úlohu. Skúste
пръсти, затворите свои длани. Такто стравите пески. Можете си нечо до них забрати, къде имате затворене. Не však, а потом изкусите отвори. А къде их отворите, можете до них нечо забрати, нечо прият, або можете и нечо раздавати. А днеска то мати вискушати. Скуски давать людям около себя радость, ласку, можно и нечо, что наозай потребую, можно едло, можно облечение. Скусти над тим попремишлять, ако можете свету принес Божью ласку. Ако си Бог може použить ваши руки. Може си их použить втеди, кед их отворите, кед му их дате. Ако си Бог може použить ваш язык. Ваши ноги. Также можете над тим сполочне розмышлять. А потом, когда закончи видео. Але теперь си идем еще накреслить дальшую оздобу на наш есенный стром, которая будет совисеть с тем, что мы си розправали о Марии, але и с тем, что мы си розправали о нас. Маме тут в тейто нашей книге таке сердечко, ktoré si tam teraz nakreslíme na tú našu ozdobu. Pozrite sa. Z diaľky to vyzerá takto. Pripravte si vaše krúžky, vaše fixky a ideme na to. Tak, ja si tu spravím troška miesto. Šup. Dobre, tu máme krúžok. No, a ideme si tu nakresliť takéto srdiečko, pozrite sa. Dáme ho celkom do stredu, dobre? Takto. Tak, a môžeme si doňho, dovnútra nakresliť ešte ďalšie srdiečko. Tak. A všelijako si to môžete vyzdobiť, vyfarbiť. A je to práve o tom táto ozdoba, že dávame Bohu svoje srdce. Dávame mu seba a potom môžeme prijať ten najväčší dar na svete. A toto si ja si nechám také ružové, vy si ho môžete spraviť, aké chcete. No a okolo si to môžeme ešte trošička vyzdobiť, dobre? Takže dáme si tam nejaké také konáriky, ako tam majú oni, listočky. Tak, ak ste už pánovi Ježišovi povedali svoje áno, môžete sa mu poďakovať za to, že vošiel do vášho srdíčka, že tam teraz žije. Že sa o vás stará a chráni vás. Ak ste to ešte neurobili, môžete nad tým premýšľať. A čo najskôr to urobte, lebo to je to najlepšie, čo môžete v živote urobiť. Tak, ešte tu dám zo pár tých listov. A troška to môžeme ešte vyzdobiť. Možno aj takými červenými guličkami, ako tam majú oni. A môžete si potom vašu ozdobu zavesiť na váš stromček, ktorý už bude za chvíľku celkom plný. Tak. Dobre. To už by asi stačilo. Takže toto je dnešná ozdoba. A ja sa s vami lúčim zase na budúce. Už tu máme len zo pár príbehov. Takže ahojte!